som tehotná. Uistím sa. Oh, netras s tým, ublížiš bábetku. Ale teraz... Just like that! Bridget, ty si... Áno. ...si musí vybrať... Tu si dohodnite termín a privedte aj otca, keď zistíte, ktorý z nich to je. Toho najlepšieho otca. Si v poriadku? Som v pohode. Takže ty netušíš, kto z nás dvoch je otec. Tak či tak, osud nás spojil. Ježiš! Toto je práca pred Boh! V romantickej komédii Dieťa Bridget Jonesovej. V pondelok o 20.25 na Pluske. Ktorý z vás je otec? Ja. Aha.